ja mám citový vzťah, musím sa priznať k výrazu starý chren. Lebo to pred 20 rokmi som sa prostredníctvom neho prvýkrát dozvedel, že už som starý. Behával pred 20 rokmi. No, behával som po školskom ihrisku a bol tam jeden malý chalan, taký bol, mal 10 rokov. Nikde nikto, len ja behal a on sa hral s tou loptou a potom, keď nikto nechodil, tak išiel preč a ja som ešte pár kolisok urobil a išiel som za ním a on sa stretol s kolegom a ten malý sa opýtal, je niekto na ihrisku? A ten povedal, nikto, len ten starý chren beha stále do okolo. Ty nie si starý, si iba chren. Chren má tradíciu v našej politike, lebo ak sa dobre pamätám, tak pred 20 rokmi bol chren minister turistiky alebo niečo, tak, cestovného tak, ruchu. Áno. Takže bez chrena. Nejde to, nejde. Ja som sa len chcel spýtať na to starého chrena, že či už si vtedy mal tento melír. Mal, samozrejme. No, to je jasné. No a keď by ste si to trošku odfarbili, tak by hovorili, starý chren sa nechal odfarbiť.